Čaute ľudia, moje meno je Váci a vítam vás u tohto videa. Včera som si tak trochu prezeral viacej svoj kanál a spomenul som si, že vlastne, sakra, ja už som rok na YouTube. Už jeden rok sa venujem YouTube, hoci sa mi to vôbec nezdá, ale je to tak. Začal som tak trochu rozmýšľať o tom, aké to bolo, keď som prvýkrát natočil video, ako som sa vtedy cítil, čo som si vtedy o YouTube myslel a celkovo, aký progres som spravil za ten rok. Ten môj progres možno není až taký obrovský v tých videách, ale viem, že už teraz úplne inak rozmýšľam o YouTube, už viem viacej ako funguje a pozisťoval som si veľmi veľa vecí. A dneska by som vám chcel povedať zo pár rád a tipov, ako začať teda s YouTubeom a budem hovoriť rady, ktoré sú podľa mňa také asi najviac dôležité. Najprv by som začal tým, že YouTube vás musí naozaj baviť. Musí vás baviť robiť nové videá, musí vás baviť aj to strihanie a celkovo musí vás baviť vymýšľať tie témy a jednotlivé videá. Povedzme si pravdu, pokiaľ vás niečo nebaví, tak nebudete dávať do toho toľko energie a času a tým pádom by ten YouTube vlastne stratil nejaký zmysel, keďže YouTube je hlavne o zábave, teda z veľkej väčšiny, je zo pár kanálov, ktoré sú skôr také viac profesionálne, ale hlavne je to teda o tej zábave. Keď vás proste niečo nebaví, tak nebude to dávať zmysel vám, tí fanúšikovia to proste vycítia, že ten YouTube vás nebaví, nebude to potom baviť asi ani ich. No a poďalšie, musí vás to baviť aj z toho dôvodu, že na to, aby ste proste vydržali ten YouTube robiť dlhodobo, tak sa budete musieť vedieť aj motivovať a ťažko sa budete vedieť motivovať pri nejakej aktivite, ktorú proste nemáte radi. Bez toho, aby vás ten YouTube bavil, to proste nemá zmysel, lebo není žiadna motivácia a nebudete dávať proste do toho toľko času. No a keď už spomínam ten čas, tak rovno môžeme prejsť teda k druhému bodu a to je teda čas. YouTube je aktivita, ktorá vyžaduje naozaj veľmi veľa času. Je to už iba z toho dôvodu, že to video proste trvá, kým vytvoríte. Musíte vymyslieť, čo chcete točiť, pripraviť si scenár, vedieť to potom natočiť dobre, takže samotné točenie tiež niečo trvá. Musíte to zrenderovať, zeditovať samozrejme a ešte musíte to uploadovať a tam všetko ponastaviť. Takže jedno video vám kľudne môže zabrať niekoľko hodín a niekedy až 10 hodín. Záleží od toho, aké je dlhé a ako to chcete mať prepracované. No a teraz si predstavte, že YouTube je ešte problémový v tom, že vy tie videá musíte vydávať pravidelne. A keď chcete, aby vaši fanúšikovia sa udržali na tom vašom kanáli, tak vám nič iné neostáva. A to je napríklad môj problém. Ja som nevydával tie videá často, no a preto to vyzerá tak, ako to vyzerá. Neudržím si fanúšikov a potom proste odchádzajú, čo je dosť na nič. Takže pravidelnosť videí je veľmi dôležitá a pokiaľ chcete mať aj kvalitný content, tak proste ten čas tam je potrebný. Lebo proste, kým vytvoríte jedno video, tak vám to zabere, dajme tomu, 5-6 hodín, ale viete, že o ďalšie 2 dní chcete vydať ďalšie video a to video bude vyžadovať opäť 5-6 hodín. Možno viacej, možno menej, záleží od toho, čo točíte, ale naozaj čas je pri YouTube veľmi, veľmi dôležitý. Keď niekto chce robiť YouTube naozaj veľmi dobre, tak by sa asi mal riadiť pravidlom 10 000 hodín. To existuje také pravidlo, čo sa nazýva pravidlo 10 000 hodín. A je to vlastne o tom, že keď chcete byť v niečom majstri, alebo naozaj veľmi dobrý, tak by ste mali tomu venovať 3 hodiny denne, naozaj každý deň v roku, po dobu 10 rokov. Neviem, či je to proste presne, že 10 000 hodín, ale proste tak sa to hovorí, že 3 hodiny denne po dobu 10 rokov a tá aktivita, ktorú vykonávate, tak by ste v nej mali byť naozaj veľmi dobrí. A teda pokiaľ chcete mať kvalitný channel, chcete mať aj dobrú kvantitu, chcete si tých fanúšikov udržať, tak asi naozaj neostáva vám nič iné, než sa riadiť podľa tohto pravidla. Možno si niektorí poviete, že 3 hodiny denne to sa určite nájde, no ale tak poďme si prebehnúť taký bežný deň. Vstanete a iba 2 mesiace máte vlastne voľno v roku. To sa týka iba študentov. Pokiaľ chodíte do práce, tak naozaj idete do práce a vrátite sa neskoro večer domov a nájsť si 3 hodiny na YouTube, to není len tak. Čiže 3 hodiny to je naozaj veľmi veľa času, hlavne keď už máte proste nejaký program, či máte prácu, školu, krúžky. Nájsť si 3 hodiny proste času, to není len tak. A popravde, keby vás teda ten YouTube nebavil, tak nebudete dávať do toho určite 3 hodiny svojho voľného času.
Takže na toto sa treba hlavne pripraviť, že YouTube bude musieť byť pravdepodobne váš najdôležitejší koníček, alebo teda vaše hobby, na ktorý budete musieť dávať teda asi možno všetok svoj voľný čas. A povedzme si pravdu, každý by chcel mať niekedy pokoj od niečoho, každý by si chcel iba láhnuť a mať proste v piči. Ale takí dospelí ľudia, no to neviem si predstaviť, že by si dospelý človek vedel nájsť 3 hodiny voľného času. Dobre, keď zhrniem ten čas, YouTube je naozaj veľmi časovo náročný, pokiaľ chcete udržať aj tú kvantitu videí a naozaj kľudne aj 3 hodiny denne sa tomu musíte venovať, pokiaľ chcete byť v tom naozaj dobrý. Ďalej by som sa chcel dostať k samotným peniazom. Veľa ľudí si myslí, že YouTube je o zarábaní peňazí, ale tak to je tak trošku chyba. Lebo jediný, kto zarába peniaze, sú tí ľudia, ktorí už majú niekoľko tisíc odoberateľov, keď budem presnejší, tak viac ako 50 000 a zároveň majú aj product placementy. Tu na Slovensku alebo v Česku sa nedá proste uživiť len samotnými videniami. A v prvom rade, keď začínate na YouTube, vy vlastne nezarábate absolútne nič, ale naopak, vy musíte do toho YouTube dosť veľa zainvestovať. Technika totiž to niečo stojí a je dosť drahá a vy zo začiatku budete potrebovať kameru, mikrofón, možno svetlo, hlavne počítač, aby ste mali na čom renderovať. No a popravde, napríklad ja som zatiaľ nezarobil ani hovno z YouTube, ale tak tu som si rozpísal, čo som už všetko kupoval a kúpil som teda kameru, tu ste videli v minulom videu. Kupoval som k tomu vlastne dokopy 2 SD karty a čítačku kariet. Kupoval som statív a nie ten Hama, ten šitný, ale nejaký poriadnejší. A taktiež do počítaču som musel kupovať disk a rámky. No a nemôžem zabudnúť na mikrofón, len teda ja som mikrofón dostal, ale keď si to všetko spočítam, tak proste to je trojciferné číslo s tým, že prvé číslo je vyššie ako 5 a predstavte si, že aký mám ja kanál, že som z toho nezarobil nič a koľko som už do toho dal. A to tam teda nerátam všetko. Takže YouTube je zo začiatku vlastne o tom, že vy do toho dáte veľa peňazí, aby tá vaša kvalita bola aspoň nejaká, lebo popravde však dal som do toho peniaze a stále tá kvalita není boh vie čo. Proste nedorovnám sa nikdy tým veľkým youtuberom s takouto technikou. Ale teda na začiatku zainvestujete a potom keď možno začnete zarábať na tom YouTube, nejaké tie malé šušne, tak postupne sa vám bude preplácať tá technika, ktorú ste kupovali. No lenže popravde technika sa kupuje vlastne non-stop a non-stop sa niečo vylepšuje. Takže vaše náklady na YouTube sú čoraz vyššie a vy ich proste veľmi ťažko dobiehate a až vtedy, keď začnete dávať nejaké product placementy do videí, tak možno vtedy budete v pluse. To je proste pravda. Na YouTube sa proste nezarába, je to skôr o tom, že veľká väčšina ľudí, čo je na YouTube, možno tak akurát preplatí tú techniku a to je všetko. Takže s vidinou peňazí do YouTube nechoďte. Nemá to zmysel, lebo na samom začiatku to dopadne presne opačne. Dáte do toho veľmi veľa peňazí. Dobre, to by boli peniaze, ale ešte by som sa chcel dostať k poslednému bodu a to je, aby ste sa nevzdávali. Zo začiatku vám ten YouTube možno nemusí ísť, napríklad ja som veľmi dobrý príklad, za rok som nazbieral necelú 200 odoberateľov a popravde niektorí ľudia majú hneď na začiatku predstavu, že za ten rok získajú 100 000. Takže nemôžete hlavne stratiť tú motiváciu, robíte videa naďalej. Je veľmi veľa príkladov veľkých youtuberov, ktorým proste trvalo 3 roky vybudovať nejaký malý počet odoberateľov a zrazu na 4. rok vystrelili úplne hore. Takže je to proste o tom, aby ste vytrvali a niekedy jednoducho dojde možno ten moment, že vaše odbery pôjdu prudko hore. Len aby sa to stalo, tak samozrejme musíte točiť dobré videá, musíte ich točiť aj pravidelne, hej, moja chyba napríklad, ja nerobím videá pravidelne a poďalšie určite sa budú objavovať nejaké zlé komentáre, určite nejakí vaši kamaráti si z vás budú robiť proste piču a najhoršie je, keď vaša rodina vás bude označovať za nejakého idiota len kvôli tomu, že točíte na YouTube. Takže s týmto sa budete musieť vedieť vysporiadať tiež. Budete musieť byť proste hejtu vzdorní. Tak, to bude na dnešné video všetko. Som veľmi rád, že môžem byť na YouTube už rok. Som veľmi rád za každého fanúšika, ktorého som si udržal a dúfam, že vám tie rady aj pomohli. Tak sa majte pekne a čaute.